Dobrý deň, ľudia. Víta vás kúzen u štvrtej časti Call of Duty Modern Warfare 2. Teraz dáme 7. misiu a 8. misiu. Tuším, 7. a 8. hej. Tak poďme na to, toto je misia Hornet's Nest. Dal som si dole rozlíšenie. Malo by tá hra bežať lepšie, mala tá hra. Okej, okay, bude to vyzerať trošku horšie, bude trošku vyzerať horšie. Ale stále to vyzerá v pohode. Ale musím dať niečo hore. Tam hore ešte oné. Anti-aliasing si tam až 4, hej. Tam anti-aliasing, aspoň to vyzerá trošku lepšie tá hra. A zase budem musieť ukrať toto intro. Jajda. No nevadí, v pohode však. Máme čas. Máme času dosť. No minulá časť mala skoro 40 minút, ináč to som nechcel, tieto časti boli také dlhé. A bohužiaľ tie misie boli dosť dlhé, no. Predtým. O táto misia z tých kratších, táto misia, takže tuto by som mal dať tú misiu. Toto bola ani jedna z mojich obľúbených misí táto. A ne ani prečo bola jedna z mojich obľúbených misí táto. Ono to také táto misia bola taká super, pretože som mohli všetko strieľať, bo strašne to bola sranda, strašne veľká. Strašne to bola veľká sranda, takže preto ma to bavila tá misia. Ježiš, tam vybuchlo autíčko. A nie barel, aha. OK, druhý pokus. Okej, idem týmto smerom teraz. Kam strieľam ako konzolista, ináč nevadí. Nebudem komentovať moje hranie, to nie je dobré, však ja každý vie, že ja neviem hrať hry. To je náš, aha. Povedali našim ďalším, aby prišli našim ďalším. Som aj dal? Uho, to má ono nejaké autíčko. Také autíčko máš, čo ješ, Marie. Chcem jazdiť na to aute. Ach, retard. Wow, to odká ten damage išiel ináč. To neotrastete teraz, Ryan. What the actual fuck? Minulýkrát som lepšie mieril. Že by to bolo tým, že mám nízky resolution? Asi ne. Ne, ale ja som proste idiot, čo mentálne retardovaný asi. OK, nebudem teraz komentovať to hranie a ideme na to. Ideme to hrať. Prečo? Keď tak je tu je. You are hurt. Get to cover. Tak som prežil. To jak som prežil. Wow. OK. Som prežil. To som celkom dobre dal toho. Mám až UMPčko, nová zbraň. Ako nová zbraň teda kam. Pre vás, pre nejakých kukačov. Tohto let's playu, čo je najhorší let's play na túto hru. Asi na online. Horší let's play tejto hry asi nenájdete. Horší let's play tejto hry nenájdete. Horší let's play tejto hry inač. Rovne mi to ide tá hra, ešte plus. Okay. Zle mi tá hra ide, ešte plus nejde komentovať poriadne. Takže najhorší let's play na túto hru nenájdete. Iba odo mňa takýto hry let's play nájdeš na túto hru. Čo také veľký damage mi dávajú? Hrám na easy, kámo, to je... Mi skôr príde, aké by som to hral, ne, na normál občiažnosť. Odkiaľ ma strieľajú? Nemá ani odkiaľ ma strieľajú. The fuck, the ghost, ja odtiaľ, aha, oni sú hore. Sú hore. Kde je? A ten žil ešte, hej. Super. Ja to hrajem otrasne toto ináč. Ten auto je, aj? Dali sme to ku. Keep pushing. Push it to the limit. Fuck off, bitch. Tam je ďalší nejaký, oh. Nejak veľa ich tam nezišlo. Keď si ich dám. Okej, nemá si tu nejde. Nevidím, nemá ako. Prečo sem strieľali tí naši? Je support, mám supportovať, aj. To bude easy. Dajte ho, ne? No vidíš, že ho dáš. Tí boti nie sú až takí zlí, tí boti. To len vyzerá. Je granát tam hodili, hej. Fucking granát. No, musím to hrať normálne v tú hru. No to hrajem ako trojročné detsko. Je, tam sú, aha. Tu také mierenie, ha. Jau, odtiaľ damage.
Nemo Cow Damage mi dava i Petrova i Damage. Watch your fire? Ke tomu, to som dal. Celkom easy bol ten retard. No s takýmto skillom mi to bude dlho trvať, tieto, táto hra, akože 7 hodín minimálne s takýmto skillom zlým. Ja som hovoril, že neviem komentovať, moje hranie je zlé, ale... Nedokážem nekomentovať, lebo hrajem to horšie, ako normálne ináč. Desert Eagle. Málo náboj na Desert Eagle, tak radšej budem používať túto uzinu, radšej používať. Tie náboje na tú uzinu nejsú. Nejsú žiadne náboj na tú uzinu, ne? A sú náboj na uzinu, cool. Uzin. Uzina, hej. Uzina je super uzina ináč. Uzina je super uzina, to je sexy zbraň. Granát tam hodili, kurň, ja som skoro umrel na ten granát. Ja som vedel, že tam bol, ja som ho videl. Ten druhý ešte, hej, ma nevidel ani. Slepý je. Spíš mali byť nejaký tuto. Ja v tomto dome budú, hej, to viem. Tam ešte jeden mi tam mal byť jeden. Tu by ešte nemal byť, tam sa UMPčko, ani mu nájsť. Tu je, aha. Som mu dal headshot, tuším tomu NMákovi. To je cool. No oni tu mal, ne, také zemiaky sú tu. Také brambory. Pekné brambory. To som ich ako dal. To bolo také easy, kámo. Prežil niekto z nich? Neprežil. Som tak dobre ich dal. Už mi to začína celkom ísť, ako to strieľanie. Tam bola, ho ma nevie ani dať, ten nemak. Headshot, cool. To je oný oheň, ohníček. Viem teraz sem idem. Mám uzinu, hej. Tie nemáci, tu sa nemáci. Ja som omylom strelil mojho kamaráta, som nechcel. Omylom som strelil soupa, nevadí. Tie nemáci. Tam je jeden, aha. Neumrel, umrel. Je tu bol, aha, som nevidel. Nevidel, to je MPPčka. Nechám si asi tie moje zbranie, nechám teraz. To je FAL-ko. FAL-ko. Až tu budú nejaké nemáci, tu budú. Až tu byť, až niekde mal nejaký Intel by tu mal, by tu to niekde. Idem pre ten Intel. To je nemáku. Granát hodil. Ďalší, druhý, tretí granát. A keď to umrem, tak to normálka. Na shotgunu. Kurde, skoro som umrel. Skoro mŕtvy, kámo. Skoro umrel inak. Mal shotguny, preto mi dali taký damage. U granát tam hodil. Nejaký retard. Tam, odkiaľ damage mi dávajú? What the, tam je hore, aha. Tam hore boli aj. Som retardovaný asi mentálne. Nemal by tu byť nejaký Intel tuto. Do záchod je tu. Na čo som sem išiel? Tiež ani Intel, nič takého tu není. Proste nič není. Úplné hovno tam proste bolo. Winchester tu hlavne, hej. Asi Winchester, asi Winchestera. Winchestrovka, hej, aký Western. Proste Western, kámo, Western. Náboje tu nejsú na ten Winchester, nevadí. Pomalé ako kokot toto, ale... Pomalé ako kokot toto. Som nejako toto robil. Desperát, dostal som nejaký achievement, som dostal. Ináč ja mám veľa achievementov v tejto hre, ináč. Ja som to hral už... Som dvakrát dohral tú hru. Hej no, dvakrát som dohral Call of Duty. Modern Warfare 2. Modern Warfare 2 asi najviac bavilo v tých všetkých Call of Duty. Ako singleplayerovo. Ako multiplayerovo najlepšie tá Black Ops 2 u mňa akože. Black Ops 2 najlepšia multiplayerovo. Singleplayerovo je najlepší tento. Asi. Ako najzabavnejšie. Najzabavnejšie, fakt ináč. Pre mňa. Sex. Hakačko, Acox, dám. Fuck.
Kam strieľajú tí retardy, fakt nechápem. Je tam, sú v tom markete, hej. Potom aké náboj potrebujem, ale náboj potrebujem. M16, to sme ale ešte ani. To je krúta M16, to chcem. To si dám, to M16, to si. To sa oplatí. Strašne veľa ich to nejde. Tomu som dal headshot, Strašne malo nábojov mám na to zbraň. Okej. Okay. Mal nábojov, moc mal nábojov na mňa. Dám si nejakú inú zbraň. M4, si tam normálne M4? Ej, koľko mám M4, to je dobré. ACR? ACR tu je? Pak je tu ACR aj. Fúha, takú. Náboj na ACR, dobre, s ACR-kom a s uzinou to dáme. Stopro. Kde sú, aj tu sú, hej. Tam jeden bol, hej. Kámo, strieľa ma goni. Retard. Headshot. Headshot, no. Ďalší do penisu strelí, má dosť. A headshot mu dám. A, nedal som headshot, nevadí. Kde je? Tu je! Tam bol, hej. Tu je nejaký retard, ďalší. Teraz dám tú úzinu, teraz dám. Mrs. Market. Ja, tu je, má shotgun tento, hej. Fucking shotgunner. S tými shotgunami dal veľký damage, ináč. S tými shotgunami, tí retardi. Jej, tu sú slepice. Zabijám slepice, lol. A to je jedno. Slepičky. Pičky, pičky, slepičky. Okay, dali sme túto čas, sme dali. A teraz musíme ísť, one, do... tej helikoptery musíme ísť, že? Táto misia je dosť krátka, táto misia, hej. Hornet's Nest. The Mountain Dew, kámo, sponzor. Nemám žiadny sponzor ináč, Mountain Dew. Nedala mi sponzor. Eš, mal som párkrát Mountain Dew, nejak 2-3 krát som mal Mountain Dew. A dobrý je to drink, až Mountain Dew je dobrý drink. Dobre to chutí, ale je to strašne nezdravé. Strašne to nezdravé, strašne, to nedoporučujem to. Taký Call of Duty, oni hráči to majú radi. Ale není to dobrý drink, to je len oný. To je len... Ak sa tomu hovorí, je to len... Je to len oný... Marketing, kámo. To čo je toto? Také random fotky nejaký... To je creepy táto ženská, what the fuck? To sú vývojári toto, ne? To sú všetci vývojári toto, ne? What the hell? To je cool, ale... Prečo mám MPPčku, že tá misia za chvíľu končí tá misia? Prečo mám tú MPPčku? Asi som mierne retardovaný. OK, dobre. Pomôž mi! A sem mám ísť, hej. By ešte mali byť NMA, asi by tu ešte mali byť. Nejsú tu žiadni, aha. Nemusíme ísť, oh ne, na... Tá musíme ísť. K tomu. Až tu bude časovaná čas. Bude časovaná čas. Oh shit, ne. Zachráň ma. Ne, so boom. Je plot twist. Roach! Wake up! Oh shit, idú NMAC na mňa. A musím teraz ísť takto rýchlo, hej. Find a way to the rooftop. Aha. Nejaký civilista je tu. Môj strieľajú, kámo. Aha, dobre, tu by mal byť inak, tu už mal byť oné už. Ja tam mám ísť, to je NMAX tam inak. Mám 20 sekúnd iba toto, oh shit, to nie je dobré. 20 sekúnd na... You have to jump down, ok, jump down. Toto a potom musíme ešte toto musím, hej. Whee! OK, dal som to za...
Jedená sekund dostával, jedná sekund, dal som to aj. Celkom easy táto sekcia inak. Nikolaj tu je, Modern Warfare jednotky, cool. Nepamätám, že tu bol. V tejto dvojke inak. Tak to je super inak. No zajtra tú hru možno dohrajem, tú hru zajtra možno. Keď to bude takto rýchlo hrať, čo dneska už na 8 misiu ideme. Kámo, tak rýchlo to hrajem tú hru. To je táto misia, to je Exodus, to je sranda táto misia, to bude dobré. To je dobrá misia toto. Srandovná misia toto inak. Dobrá misia. Som trikrát povedal to isté, nevadí čo už. Honey Badger. Nemá kto je tuším, to nemá cíl. Nižšie to auto skoro vybuchlo. Skoro umrelo. Tak ich dávam dobre. Ja, odkiaľ damage? Odkiaľ damage mi dávajú? RPGčko mám niektorý, ne? To nie je dobré. To nie je vôbec dobré, mám M9, to je dobrá zbraň. Ty nemáš žiadnu inú sekundárnu zbraň. Nejakú sekundárnu nájdem, nejakú dobrú. Mám laser, či čo? Prečo mám laser? Prečo mám skurvený laser? Prečo mám fucking laser, vole? Ja viem, že je 3. svetová vojna. A prečo mám laser? Kámo, ono je futuristic shit. Tak som rýchlo týchto dvoch zabil. Striker je tu. Tar je tu. Tar. FAL-ko si dám, hej, to je dobré. FAL-ko si dám, to je FAL-ko. Ale musím nájsť nejaké náboj na to, ne? Ale nemám už skar, ale... Som retardovaný mentálne asi. Mám ho naspäť. Mám skar. Je tu ammo drop, tak koflačka tam je, to je ammo drop. Dobrý ammo drop mi dali, ty kokos. Ja nemám tu úplne. Ale strašne pomaly to strieľa. Ale nevadí, dám je tak. Ale skoro mi dal milý damage inak. Headshot som mu dal, cool. Ja som ešte žil tento, hej. Ináč nemal by tu byť nejaký Intel, vlastne už ani Intel nebude, hej. Ináč som počul, som si čítal na wiki, že tu je veľa Intelov v tejto misii, že vraj. Ale neviem, či to je pravda, že vraj by tu malo byť veľa tých Intelov. A to ma zaujíma, či tu bude fakt veľa tých Intelov, či nejaké vôbec nájdem. Nejaké tie Intely. Dám si screenshot na miniatúru krásneho videa, part 4 už. Je dve misie na každé video vlastne, takže celkom easy je to tá hra. Modern Warfare 2. A po Modern Warfare 2 pôjdem na toho Jamesa Bonda. Pôjdem, bude to spodobné Call of Duty, ten James Bond. Kúpe to tiež od Activisionu. A tiež je to krátka hra. Laser, ok, laser použijem, čiša, nechápem. Ja použijem ten laser. Nejaký laser mám. Engaging infantry. To je hasičské vozidlo. Nemá si to, nechá, nemá si, nevidím. Ja tu sú. Nejaké by to malo zestreliť vôbec o mňa. Nevidia mi Erik, to nemá si vôbec. Easy peasy, lemon squeezy, vole. Kamaráti, aha. AK-čko majú AK-ko. Mám FAL, to mi stačí, to je FAL-ko. Kde mám ísť? Follow me. If you free. Hey. Take out sentry guns. Čo sentry guns? Nevidím, žiadne sentry guns nevidím. Where the fuck is sentry guns? Skoro umrel. What the fuck? To bol granát, ty kokos. Také šťastie som mal. Lucky noob, tomu sa hovorí, že lucky noob. Som noob, ale som lucky noob. Get it? Dobre. A tam je ďalší retard, je tu. Call of Duty! Fucking Call of Duty! Call of Duty! Čo je toto? What the fuck is this shit?
Zničím lol. Zničil jsem, já zničil jsem sentry ganku. Kde jsou? Nevidí mi. Je tu jeden. S RPGčkom, hej. Nevidím, já tu jeden, aha. Ty jsem jak dal. Rýchlo tyto dvo. To bylo cool, ale. Granát hodili, oh shit, to není dobré. Granát hodili, to není dobré ten granát, keď hodia. A to dali, hej. Ok, dal jsem mu headku. Dal jsem mu fucking headshot, vole. Ok, to jsem rýchlo dal. Dáme si FAL-ko, no. FAL-ko si dám, to už bylo by nějaký Intel by to mohlo být. Je to je Intel, jsem našel, ha, mám už 3. Ještě nějaké 2 by som mohl najít. V tej hre minimálně. Já nehládám ty Intel, já to chcem hlavně dohrát tu hru. Na kanále to chcem dohrát. Muskat. Retard. Kampaňové je to dobré kampaňové, to musím uznat. Taký druhý to není. Čo, máme jeden Intel, mali by tu ještě nějaké 2, minimálně ještě nějaké 2 by mali být. Už najdeme nějaké ten Intel, uvidí se. Give me sitrep, čo je sitrep, ty kokos. Čo je sitrep? Ne, čo je sitrep. Chlapci, vieš, čo je sitrep? To nevím. Triple A, áno, toto hra je Triple A, kámo. Cool. Nejaké lietadlo zničilo sa. Zničilo sa lietadlo. Police line, do not cross. Skôr army line. Don't cross. Ja, odkiaľ mi dal damage? Dal damage, odkiaľ. Tak strieľam, kúpny retard. Laser designator, to je jedna ten laser. Hrajem to na easy, však na normálu by som to hral s tým laserom, ale... Môžete bez laseru to mať. To je až na easy. Kúhne sa, ak ich dávam. Ako nemá ani miery až tak dobre, ale... Tak ich dávam, jak úplný pán. Jak pán, zeme pán. Som pán, zeme pán. Dám si FAL-ko. FAL-ko je najlepšie to FAL-ko na... Strieľanie na dlhšie... Na strieľanie na dlhšie vzdialnosti. To je FAL-ko dobre. Tu budeš mať nejaké nemá... Tu by mali nejaké enemáci, nejaké enemáci by tu mali byť. Hej, sú tu enemáci, cool. Ok, tam dvaja boli iba. Je tu jeden. Tam je ďalší. To som dal celkom easy. Hej, čo je tuto? Ináč táto Modern Warfare 2 má updatenutý engine. Má to updatenutý engine, čo je cool. Ale to je George Washington je tu. Ma nevedel, že to je George Washington je to hra. Mám laser, ja nechcem laser používať. Na čo laser? Na čo používať šitné lasery, keď mám... Keď mám oné... Náboj do zbrane. To je náš, aha. Tým sú nejaký enemy tank. Ja to není tank, to je APCčko tuším. Sa nevyznám až tak vo veciach. Akože v zbraniach sa vyznám, ale v takýchto vozidlách to sa nevyznám vôbec. Poznám nejaké tanky, napríklad T-34 a M1 Abrams, poznám nejaké, hej. Nejaké vozidla a tak, ale málo, no. Skoro vyznám v tých strelných zbraniach, no. Mám ísť do tohto domu, mám ísť, aha. Mám ísť do tejto vily, hej. Mali byť, pár by to už malo byť, hej. Sú tu jeden? Umrel už, hej. Jau. The fuck? Jej, to je oný. To je base, to je oné, pivnica je tu. Kamo, sklepení. Vektor je tam. Kde? Nevidím ich. Nevidel ich normálne. Moc tmavé je to na mňa. Where are they? A tu je jeden, aha. P90-ka, kámo. P90-ka. Ja som nechcel skočiť, kurňa. Skoro skočil, kámo. Je toto. P90-ka, ooo. Aj v dvojke je P90-ka, ooo. Ooo, cool, ale dám si naspäť ten SCAR. To je ďalší, to je Thomas Jefferson tento prezident, ak sa nemýlim. Ako ja sa až tak nevyznám v tých prezidentoch. Je tu enemák, aha, nevidel.
Neviem si všímať, ja nemám akúňa, som zistil teraz. Potom úplne na hovno. Ďalší obraz George Washingtona. George Washington. Istý pánko Columbus smeškal raz svoj autobus. Prdel! Môžem zničiť tú telku? A môžem! Hu! Poďme hrať ping-pong. Než toto mi pripomína trošku Kauty dvojku. Trošku mi to pripomína. Tuto. Hej no. Tá grafika nie je až taká iná. Akože, ako tá grafika je lepšia, hej. Kauty dvojka samozrejme, že to vyšlo 4 roky neskôr. A zničiť túto vec, že? Zničím túto vec. Artillery inbound. Oh shit, to je veľa týchto vecí, ale... Mám laser, koko. Kauty, dvojka asi, ty koko. Nemyslím Modern Warfare 2, myslím ako dvojku normálnu. Koko dlho natáčam už 26 minút natáčam, hej. Ďalšia časť, čo má viac ako 30 minút, asi. Kámo. Ešte tak pomaly to hrajem, neviem. Retardovaný mentálne asi. Dobre, už neviem ho robiť zle vtipy. Á, tu je nejaká... Ja je teda golf hovadina, hej. V GTAčku Vice City môžete mať tieto golf hovadina, to je super. 100 metrov musím ísť. 100 metrov. Peter nemá meter. Peter nemá žiadny meter. Nemal Peter ani meter. Shepard out. Je Private Shepard, hej. Private Footsking z Hephard. Ideme teraz sem. Ináč neviem, aká misia ináč je po tomto. Jaj, po tomto ide tá misia. Áno, tá. A to až zajtra dám tú misiu, ale... Hej, no. Než zajtra tú hru možno dohrajem, ty kokos. Game save. Oh shit, tu spadlo nejak... Spadlo nejaká... Ono, nejaké lietadlo spadlo, hej. The fuck? Ešte spadlo lietadlo, vol? Nechápem. Oh. Arthas SVK práve hraje hru Wallpaper Engine. Oh, tu zabili nejakého. Mal oné... On sa zabil asi sám. Desert Eagle, to je dosť temné inač. To je dosť brutálne. To ešte len aj macík, kámo, to je aké brutálne. What the fuck? Toto bolo vtedy, keď ešte Call of Duty malo gule. Hej, toto vtedy, keď ešte bol Call of Duty, onej, predospelý, no. A zobrať to vec, hej. Briefcase. Objective completed. Spral som tú misiu, ruším, ak sa nemýlim. Taký šach je tu, hej. Taký šach. Šach. Hua. Hua. Fucking šach. Keď dal som tú misiuku. Hej, no tak to asi bolo všetko z tohto videa. Dôfam, že sa vám páčilo to video, keď aj to videl. A čus!